Človek by povedal, že obliecť sa správne na pohovor je maličkosť a nikto to vlastne veľmi nerieši. Chyba. Čo ty na to, Gustáv? Prísť v teplákoch je síce pohodlné, ale radšej si to nechaj na futbal. A tá šiltovka? Hip-hop camp je inokedy. Sem sa to nehodí. Rifle? To nie je najsprávnejšia voľba, hlavne keď sa uchádzaš o pozíciu obchodného riaditeľa. Vieš? Á, moja obľúbená klasika. Pekne trojštvrťáky, plážová košeľa, sandále. Tu nám chýbajú už iba ponožky. Sú tam. Ruksak radšej tiež nechaj doma. Oblekom rozhodne nič nepokazíte. Možno len zvážte, či je naozaj nutný. Ak sa uchádzate o pozíciu operátora výroby alebo o brigádu v cukrárni, nechajte si ho radšej na ples. Čisté topánky, slušné nohavice, pekná košeľa. Ani tá kravata nemusí byť. Štýl business casual je dobrá voľba. Namiesto košele si pokojne zober sveter, v zime obzvlášť. Ten s vianočnými sobmi ale samozrejme neprichádza do úvahy. Elegancia, štýl, čistota. Nepodceňte to.